ministerstva pôdohospodárstva, portálu Polnoinfo.sk, že jednoducho tento záznam bude mať oveľa širší dosah ako len to, že sa tu stretávame teda osobne. Vstúpili sme aj týmto teda do 21. storočia. Aký bol, pán minister, prvý rok realizácie strategického plánu, alebo aký je? Nastupovali sme do toho, že sme vedeli, že Slovensko musí pripraviť svoj dokument. Vedelo sa to už od roku 2018, keď vyšiel nejaký legislatívny návrh z Európskej komisie. A odvtedy až do konca roku 2022 sme mali určité domáce úlohy, ktoré vyústili do tvorby alebo na mieste. Viete, že som členom úradníckej vlády a mohol by som povedať, že pri tvorbe toho plánu som nesedel. Ale to nikto nechcete počuť, pretože som teraz minister a musím riešiť otázku. Hneď po nástupe sa to zosypalo. Ako sme zvládli modifikáciu, že sme často zabudli na špecifika Slovenska a rezonovalo to veľmi, veľmi dlho. Tá modifikácia bola schválená, aj poslaná na Európsku komisiu a s odstupom času aj ja osobne a hlavne poľnohospodári zistili, že asi nie všetko je šité pre Slovensko a nezosúladili sme špecifika Slovenska, čo sa týka poľnohospodárstva, podnikateľského zázemia a tým pádom naozaj niektoré problémy vystúpili neskutočne, poviem, až ostro. Včera, pokiaľ ste boli účastníci debaty ministrov od roku 2003, tam jeden minister, ex-minister vystúpil, ktorého som minulý týždeň navštívil a dal billboard, keď som prichádzal na farmu, že teda... Slovensko jednotka v pestovaní buriny. No. Takže to sú veci, na čo sme možno opomenuli a ja pri prvej návšteve Bruselu ako minister som dal našim ľuďom, ktorí sú na zastúpení, aby porovnali otázku iných členských štátov, ako toto pripravili. Lebo aj mňa to trápi, keď niekto hovorí o množstve hektárov, ktoré ležia úhorom, ale nie, že len ležia úhorom, to je možno v poriadku, ale to, že ideme do obmedzovania spotreby chemikálií, pesticídov a podobne a na druhej strane pestujeme burinu, ktorá sa prenáša na ďalšie polia. Takže je mnoho tých skúseností, aktívny poľnohospodár, udržiavať živú pôdu, a podobne. Takže tieto otázky sa otvárajú. Začala, ako som nastúpil, diskusia, bola 1 alebo 2 návštevy na Európskej komisii, kde chceme tú modifikáciu predsa len zmeniť. Viete, že komisii, keď niečo predložíte, tak sa veľmi čuduje, že poviem na druhý deň chcete niečo iné. Takže to vyjednávanie pokračuje a naozaj my chceme možno na budúci týždeň tá modifikácia z dielne ministerstva bude pripravená. Potom to predložíme pred monitorovací výbor a znovu budeme s komisiou komunikovať, pretože naozaj niektoré veci sú proti súčasnému poľnohospodárovi. I keď na druhej strane my tú cestu zelenú chceme aj na Slovensku udržať, len nemôže brániť úplne
takýmito možno nedokonalými opatreniami, ktoré sa dostali do toho programu. Takže to je, pán redaktor, prvá skúsenosť. A druhá skúsenosť teraz bude, ako tieto nedostatky odstrániť. Áno, vy ste vlastne trafili ten problém, o ktorom sa teraz v posledných týždňoch veľmi často hovorí medzi poľnohospodármi. Pravda je ale taká, že Slovensko si nastavovalo strategický plán a mnohé oblasti si zvolilo same. Aj tieto veci ohľadom termínov kosenia, ktoré ste spomenuli alebo nespomenuli, ale ktoré ste mysleli, lebo sa to týka najmä teda úpravy tých úhorov a biopásov, sa stanovovali v nariadení vlády. To znamená, že Európska komisia dala určitú voľnosť národným štátom, ako ju využili. Využili ju správne? Tak možno, aby sme to dali do takého kontextu, že hovoríme o spoločnej poľnohospodárskej politike, ktorá je najstaršou politikou Európskej únie a dalo by sa povedať, že aj jednou z najúspešnejších, lebo v podstate treba sa vrátiť do tých 60. rokov, 70. rokov, kedy potravinová bezpečnosť bola veľkou otázkou. Takže je to veľmi úspešná politika, aj politika, do ktorej ide veľké množstvo peňazí. Viac ako tretina rozpočtu Európskej únie je stále venovaná, však včera to spomenul aj premiér Odor, že tam ide obrovské množstvo peňazí. No a samozrejme, že ona sa vyvíja. A ja som mal tú česť, že som viedol nejakú dobu inštitút, ktorý spolupracoval na vlastne všetkých poľnohospodárskych politikách za posledných 30 rokov cez podklady pre vedecké podklady pre tvorbu takejto politiky. A tu je treba povedať, že poľnohospodárstvo je aj a na tej európskej úrovni, by som povedal, na takej frontovej línii, pionierskej línii technologického rozvoja a uplatňovania výsledkov vedy. Napríklad satelitné snímky pre poľnohospodárstvo boli používané poprvýkrát. Že boli satelitné snímky, ale využívali sa pre účely poľnohospodárstva poprvýkrát. No a s tým, ako sa vyvíja, ako sú rôzne výzvy, ako oni prichádzajú, teraz hovoríme hlavne o klimatickej výzve, ktorú máme, výzva biodiverzity, ale aj obrovská výzva kvality pôdy. Vy si možno dobre pamätáte, že členské krajiny zhodili zo stola niekoľkokrát za posledných 20 rokov legislatívu na ochranu pôdy, ktorú navrhla Európska komisia. A teraz konečne sa to podarilo a sa ukazuje, že tá situácia s kvalitou pôdy a so stratou tých pôvodných vlastností pôdy je taká, začína byť taká vážna aj s klimatickou krízou, že už vlastne je to v záujme všetkých. Ako aj váš štátny tajomník, keď sme tu mali teraz ambasádorov, hovoril na viacerých miestach, že v podstate aj ministerstvo sa díva na to tak komplexne, že vlastne otázka vody je v prvom rade otázka aj pôdy. Čiže toto sú všetko veci, ktoré sa postupne zapracovávajú do legislatív a toto sa aj zapracovalo do legislatívy, ktorá určuje túto súčasnú spoločnú poľnohospodárskú politiku. No a samozrejme v rámci tej legislatívy je plná flexibilita pre členské krajiny. Nikto žiadnym spôsobom nepredpisuje, že to musí byť presne tak ako vo Francúzsku alebo v Belgicku, lebo vieme, že tie podmienky sú úplne iné. Koniec koncov Slovensko má, ak si dobre pamätám, to číslo 61% poľnohospodárskej pôdy, ktorá je v tých sťažených podmienkach alebo je klasifikovaná v rámci sťažených podmienok. Takže samozrejme, že Európska komisia bude, pán minister, otvorená. My sme mali debatu ešte aj s predchádzajúcim ministrom, keď tu bol komisár, zhruba pred nejakými 10 mesiacmi bola diskusia, boli tam nejaké požiadavky, tak aj komisár bol veľmi, veľmi otvorený a aj naši kolegovia na generálnom riaditeľstve pre poľnohospodárstvo boli otvorení. Ja si myslím, že komisia, aspoň moja skúsenosť za tie roky, je vždy otvorená, ale vždy sa snaží, aby tam bolo také férové nejaký vzťah so všetkými členskými krajinami, že nerobia sa nejaké špecifické veci len pre jednu, ale tak, aby každá z tých krajín mala pocit, že celý ten proces je otvorený a férový. Ja musím povedať, že na tom stretnutí, keď bol aj komisár Vojcechovský, bolo to v Pezinku.
na zámku, čo je možno naša chyba. Medzi tým sa vymenili kľúčoví ľudia na ministerstve, od ministra cez generálneho riaditeľa sekcie poľnohospodárstva, cez štátnych tajomníkov. Jednoducho tie personálne obmeny sú u nás tak obrovské, že ak sa aj niečo začne, tak asi ten dobeh je potom komplikované dotiahnuť a ustriehnúť, ale to je len taká súka. Netreba sa tak seba bičovať. Ja si pamätám, ako sa striedali ministri aj v iných krajinách. To je úplne bežná vec, to sa deje. Len treba komunikovať s komisiou. Myslím, že komisár je veľmi zdielny, ako ja ho poznám, tak je veľmi otvorený. Aj generálny riaditeľ, však Wolfgang Burtscher je aj vám známy človek veľmi dobre. Takže ja si myslím, že treba tie veci, ktoré si myslíte, že nefungujú dobre, spísať, pozrieť sa na to. Veľmi sa nepozerať na iné krajiny, lebo komisia toto veľmi neakceptuje, že vyberieme jednu vec, že v Českej republike majú toto a my to nemáme. No tak toto nejde, lebo tá negociácia medzi komisiou a tou danou členskou krajinou je ako keby takým sumárom rôznych aspektov. Čiže nedá sa vybrať jedno hrozienko a potom to hrozienko nejakým spôsobom porovnávať s tým Slovenskom. Ale ak sú nejaké problémy, tak celkom iste tá otvorenosť tam bude. Z toho, čo rozprával pán minister a z toho, čo rozprával pán vedúci zastúpenia, často sme skončili teda v tých zelených témach. Ono je to aj v rámci našej diskusie. Ja pozerám teraz na ten panel zelené a výkonnejšie poľnohospodárstvo. Takže Emil Macho, bude to poľnohospodárstvo po implementácii strategického plánu aj výkonnejšie? O zelenom sme z nejakej časti hovorili. Strategický plán a európske peniaze v prvom rade, pán redaktor, neslúžia v podstate iba 12 alebo 13% slúži na produkciu alebo teda na nejaký výkon, čiže spájať spoločnú poľnohospodárskú politiku s produkciou potravín a s ňou nejakou ekonomikou alebo niečo, tá nemotivuje k produkcii. Je to hlavne o udržaní života na vidieku, je to o tom, aby teda tá krajina nejak vyzerala, aby sme udržali poľnohospodárov na vidieku. To si otvorene treba povedať. Čiže ja by som nespájal spoločnú poľnohospodárskú politiku s produktivitou a s produkciou v krajine. Tá slúži, hovorím, iba z 12 až 13% cez viazané platby na produkciu. Ale ja možno na začiatok ešte taký jeden rámec, lebo nezaznelo to tu dnes. My máme za sebou dlhé prechodné obdobie. Táto politika mala platiť oveľa skôr. Ja sám osobne si pamätám, som nastúpil do úradu predsedu komory v roku 2017 a teda pamätám si tie rokovania v Bruseli a aj vinou negociácií v podstate v Bruseli sme to všetko museli šiť horúcou ihlou. Európska politika bola schválená, ja neviem, novembri, decembri, definitívne po trialógoch, po všetkom minulého roku. Strategické plány sa mali odozdať januári, februári, zásadné veci nebolo vynegociované, čiže z dnešného pohľadu chcem aj poďakovať bez ohľadu na to, čo si o tej politike myslíme aj ľuďom, či na ministerstvách alebo niekde, že to vôbec nejak sme dokázali podať priame platby k 31. máju, lebo jednoducho bolo to skutočne šité horúcou ihlou. Nebolo tu dnes povedané, že tá spoločná poľnohospodárska politika priniesla, a keď začnem prvým pilierom také novosti v Slovenskej republike. To znamená, máme tu redistributívnu platbu, máme tu viacej peňazí pre mladých poľnohospodárov, čiže dá sa povedať, že dnes, kto má 80 hektárov, je mladý poľnohospodár, tak dostáva na ten 1 hektár rádovo viacej peňazí ako tá štandardná forma podnikania ako na Slovensku, a to slúži pozitívne vo vzťahu k malým poľnohospodárom. Som presvedčený o tom, aby som povedal tie pozitívne veci na začiatok, som presvedčený o tom, že v rámci viazaných platieb, welfareov zvierat sme využili maximum zdrojov a maximum nariadení na to, aby sme v maximálnej možnej miere, čo nás strategický plán umožnil, podporili tú produkciu, ktorú som na začiatku hovoril z tých európskych zdrojov. Čo mne je ale, a plus sme zaviedli stropovanie priamych platieb s odpočtom osobných nákladov a pomaly prejdem k tomu, čo teda na mojej prvej návšteve v Bruseli v roku 2017 som mal taký dobrý pocit z toho, lebo teda sme si povedali, že nová spoločná poľnohospodárska politika bude jednoduchšia,
bude pre farmárov, poľnohospodárov menej byrokracie, menej papierov, lebo jednoducho ten poľnohospodár je človek a včera som sa s mladými poľnohospodármi hovoril, ktorý je teda odvidiel a teda prísť a robiť niečo, papiere, komplikované veci, tak som sa spoliehal na to, že bude jednoduchšia. Musím z dnešného pohľadu konštatovať, a nechcem skutočne nikoho kritizovať, je to moje konštatovanie, že kto nepodal priame platby 31. maja, nevie, o čom hovorí fyzicky, že si to neodskúšal. Skutočne tá byrokracia, množstvo nariadení, nezjednodušili sme tú spoločnú poľnohospodársku politiku v slovenských podmienkach, ale máme pocit, že sme ju oveľa viacej byrokraticky zviazali. Môžem uviesť 2-3 príklady, to znamená, dodnes ešte úplne detálne nie je doriešené, ako budeme sledovať osobné náklady, je to skôr takej kulantnej, všeobecnej nejakej forme, ale myslím, že teda máme čo to tam doťahovať, predkladanie nájomných zmluv k pozemkom a všetkým týmto náležitostiam. No a potom v rámci prvého piliera sa dostávam k ekoschémam, čo je dôležitá súčasť a prešli sme teda od greeningov k ekoschémam. A tu musím konštatovať, že slovenskému poľnohospodárovi od tohto roku nikto žiaden, či už európsky poľnohospodár, európsky politik, slovenský občan nemôže zavidieť 1 korunu. Na Slovensku platí, že zrobíme oveľa viacej práce za menej peňazí. Ale súvisí to aj s tým, že sme znížili tú základnú platbu na toto a dá sa povedať, že v podstate musíme vykonávať oveľa viacej činnosti a sú oveľa viacej viazané či už na nejakú produkciu, alebo na nejaké zelené opatrenie. Čiže skutočne robíme oveľa viacej, za menej peňazí, ako sme robili predtým. Podotknem ešte jednu vec, ekoschémy, myšlienka prvotná skvelá, keď už ich máme robiť, to znamená, zaviedli sme celofarmové ekoschémy, ktoré mali byť jednoduchšie a teda tá ich realizácia v dennom živote potrebuje doznať zmien v rámci toho strategického plánu, aby skutočne, lebo to tak vyzerá, aby sme neboli krajina, ktorá teda pestuje burinu, čiže myslím si, že v rámci hlavne ekoschém na Slovensku ešte máme čo doháňať, to sú termíny kozieb, to je striedanie plodín a všetky veci, ktoré s týmto súvisia, ale som presvedčený o tom, že veľa domácich úloh a tak poľnohospodársky by som to povedal, keď nám niekto za to môže, tak myslím si, že v rámci Slovenska sme si niektoré veci pokazili aj sami a dúfam, že spoločne aj s našim terajším rezortným ministerstvom sa nám na jeseň a niekedy uvidíme, jak vôbec sa zostaví vláda, sa podarí vyrokovať v Bruseli a po ročnej skúsenosti aj preukázať bruselským úradníkom, OK, tieto termíny kozieb, toto striedanie plodín, tieto také nuancy pri tých ekoschémach, aby sme zmenili, lebo jednoducho skutočne to nevyzerá na našich poliach dobre, ale hlavne ten základný účel nám ušiel. Na tých biopásoch mali byť včely a okrem včiel je tam namiesto včiel, tá včela je teraz v tej zlej repke, lebo inde nemá kde ísť a v tej burine sú karanténne buriny, s ktorými skutočne 2-3 roky sa budeme poriadať. Toto treba zmeniť. Nechcem predĺžovať túto tému, ale je to naozaj oblasť, ktorá rezonuje momentálne. Pán minister, opäť ste to, alebo Emil Macho to opäť pomenoval, povedal o tých biopásoch. Aké sú časové rámce k tomu, aby sa podarilo tieto termíny v rámci nariadení, v rámci našich domácich dokumentov zmeniť, aby sme ich si odkomunikovali tak, lebo predsa tiež nám ide o to, aby sme plnili nejaké tie požiadavky v rámci ekoschém a pravdepodobne, keď to pôjde takto ďalej aj v budúcich rokoch, tak mnohí tí poľnohospodári ťažko oľutujú, že sa do nich zapojili. Hovorím, nechcem ja hodnotiť minulosť, prípravu tohto plánu, ale aj mne bolo čudné, že na Slovensku sme vstúpili týmto krokom, že teraz mňa tu na každom kroku kosenie, burina a tak ďalej. Hovorím, ako sa to pripravovalo? Kde bola samospráva? Určite pán predseda povie, kto pripravoval. Bol to človek z praxe, bol to úradník, ktorý možno na poli nebol, nepozná naše poľnohospodárstvo. Čiže to, čo pán profesor tu naznačil, viete,
tak ako hovoríte, ja s komisiou mám veľmi dobrú komunikáciu, len niekedy sa človek až hanbí, však povie, že ale vy ste to chceli. Aj my sme sa čudovali. Čiže keď hovoríte o časovom horizonte, ja to v krátkej dobe chcem ukončiť v rámci ministerstva, potom samozrejme zapojiť samosprávu, nech to ona posúdi, dá to na monitorovací výbor a ideme do Bruselu. Čiže čas beží, aby od 1. januára budúceho roku tieto choroby, o ktoré sme pomenovali, sme vedeli zmeniť. Možno, že ak môžem jednu takú malú radu zo zákulisia, choďte do Bruselu čím skôr. Ešte teraz sú na dovolenkách, lebo väčšina ľudí si berie dovolenku v Bruseli v auguste, ale nie až keď to budete mať schválené, ale už začnite komunikovať hneď od budúceho týždňa alebo od 2 týždňov a skúste, že nie vy, ak nie minister, ale ľudia z ministerstva, aby tam vznikol ten dialog, aby oni sa na to aj pripravili, aby tie odpovede potom boli rýchlejšie. Lebo keď iba im pošlete celý balík, tak to bude trvať niekoľko týždňov alebo mesiacov, kým to oni prejdú. Však máte ľudí na zastúpení, máte ľudí na ministerstve, takže to je taká malá rada z negociácií, ktorú ja mám. Ešte som sa chcel opýtať, že tá byrokracia je kvôli európskej direktíve alebo kvôli domácim nejakým predpisom, lebo vo fondoch regionálneho rozvoja je to čiste slovenská produkcia. Tam dokonca sú štúdie OECD, ktoré o tom hovoria, že 90% tej komplikácie navyše je kvôli domácej legislatíve. Ja som o tom presvedčený, že 80% je o tej domácej legislatíve a 20% to k tomu, k čomu nás zaviazala Európska komisia. A takisto všetky tieto veci ohľadne ekoschém. Ja súhlasím s vami, pán kolega, čo hovoríte, že je bežné, že v iných krajinách sa menia ministri aj 2-krát, aj 3-krát do roka. Je tam politická nejaká fluktuácia, ale jedna vec je vymeniť ministra, pán minister, a vám to nemusím hovoriť, ale druhá vec je za 4 roky zažiť 16 generálnych riaditeľov sekcií a 18 riaditeľov odborov. Toto je to, kde potrebujeme stabilitu a kde aj pri tomto tá komunikácia častokrát zlyháva, nehovoriac o tom, že Slovensko má ešte nejaké nuancy v zmysle vyšetrovaní nák a kde čoho žijeme to dennodenne a toto všetko boli faktory, ktoré na toto vplývali a dúfam, že toto si aj, s povereným asi riaditeľom rozvoja vidieka a sekcie budeme musieť akože prebrať a pochopiť, že jednoducho toto sme si častokrát na Slovensku urobili sami, ale dneska tu nie je priestor dohadovať, že kto bol zlý, tento fakt je, tá burina je tam, potrebujeme ju kosiť skôr, ten manažment ekoschém musí byť zásadne iný ako je a treba to od budúceho roka určite napraviť. V rozvoji vidieka, mne tuto kolegovia aj poslali z Bruselu, viete, že sme na poslednom mieste v čerpaní na rozvoj vidieka z celej EÚ a sme len na 59%, hoci priemer Európskej únie je 77%, takže tam ostávajú obrovské 100 milióny stále na dočerpanie, takže zostáva to hovoríme o programovom období 14-22. Hovoríme o programovom období 14-22, kedy tie peniaze expirujú v roku 25, lebo tam je vždy N+3, tak ako pre regionálny rozvoj nám expirujú peniaze na konci tohto roka a Slovensko s najväčšou pravdepodobnosťou, aj keď súčasná vláda robí zázraky, vďaka pani podpredsedničke Vašákovej a ministrovi Balíkovi, oni zachránili už za tie 3 mesiace niekoľko 100 miliónov, ale ešte niekoľko 100 miliónov je v ohrození. No a tu je to obdobie 23, 24, 25, ale zostáva 920 miliónov. Z programu rozvoja vidieka. Áno. To sú obrovské množstvo peniazí. To sú neuveriteľné peniaze. Sme v polovici diskusí. Nad nami je napísané diskusné okrúhle stoly a vždy to bol čas a priestor, aby ste sa pýtali priamo vy z publika, ktorí ste z témy. Ja vás poprosím aj vzhľadom na to, že robíme z toho prenos, aby ste išli k mikrofónu, ak máte otázku a tým pádom vás bude počuť aj tí, ktorí našu diskusiu pozerajú online. Tak je otázka z publika k tomu, čo odznelo, alebo k tomu, čo by ste sa chceli spýtať?
Áno, vidím, Jan Jelen sa hlási. Dobrý deň, prajem. Moje meno je Jan Jelen. Hlasnejšie a Zastupujem bližšie. Združenie vlastníkov pôdy a agropodnikateľov Slovenska. Ja by som sa chcel spýtať pána ministra, že kedy v strategickom pláne bude spriechodnený systém bonifikácie úrokov, preplatenia poistného, akože systém finančných nástrojov. Lebo sme už v 2. roku a minieme 200 miliónov eur na projektové podpory. Pokiaľ by to išlo cez finančné nástroje, tak bolo by ďaleko viacej farmárov uspokojených a mohli by inovovať svoju výrobu. Nie iba, teraz bude inovovať iba jedna skupina, možno 10-15% z 200 miliónov eur. Finančné nástroje sú nástroj, ktorý je vyplácaný z 2. piliera spoločnej poľnohospodárskej politiky. My sme teraz hovorili najmä o prvom. Pán minister tu má silné osadenstvo kolegov z rezortu. Budete odpovedať vy alebo kolegovia? Pán profesor, pomôžete mi pri odpovedi? Pán profesor Pokrývčák. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za otázku. Finančné nástroje je jeden z takých dôležitých nástrojov na podporu konkurencieschopnosti slovenskej ekonomiky a aj súčasný vývoj na trhoch a úrokové sadzby a podobne svedčí, že to je dobré. Áno. Bude to, iba termíny, dátum chcete. Jasné. No, nemôžem na 100%, ale plánuje sa to v roku 2024, posledný mesiac, že by mali byť zákony a všetky posledné kvartále všetky zákony a tieto schválené. Taký je plán ministerstva pôdohospodárstva. Zatiaľ čerpáme ešte peniaze zo starého obdobia. Pán Pokrývčák, keď ste tu pri mne, ako sa teda ministerstvo pripravuje na tie finančné nástroje, lebo my už o nich hovoríme de facto 2., 3. rok, že sa to spustí, ale momentálne nie je stále dokument, ktorý by verejnosť mala nejakým spôsobom, aby ho videla a pripomienkovala. Možno by rada bola a predišli sa takým veciam, ako nastali v ekoschémach. Tak skúsme možno aj toto. Pripravujú sa samozrejme v rámci ministerstva všetky dokumenty a zákon. Z časti nás brzdí aj táto politická situácia. Plánovalo sa to už dávať do parlamentu nejako tento rok. Prvé návrhy v septembri, sa to oddieluje na budúci rok a je to dosť komplikovaná vec, nie len kvôli tomu, že u nás na ministerstve pôdohospodárstva, ale komunikujeme aj s ministerstvom financií a zásadné veci sa trošku oddialujú, lebo ešte tam nie je nejaký pán, ktorý by k tomu sa vyjadril, ale nič nehrozí, keď to pôjde odteraz ďalej dobre, tak by všetky veci, náležitosti mali byť koncom roka 2024 a dovtedy sa majú čerpať peniaze ešte z predchádzajúceho obdobia. Ďakujem vám za konkrétny termín. My novinári ich máme radi, potom vás môžeme za tie termíny naháňať. Áno, takže ja preto vždy som rád, keď padne konkrétne číslo a reagovať bude aj Emil Macho, lebo sa to týka poľnohospodárov. Finančné nástroje mali byť jeden z tých jednoduchých nástrojov v rámci spoločnej poľnohospodárskej politiky, ale hlavne pre Slovensko poučený z minulosti aj takým korektným a otvoreným nástrojom pre všetkých, tak ako správne pán predseda Jelen povedal. Pán profesor, treba si otvorene povedať, a som rád, že táto téma sa otvorila, aby sme túto problematiku si povedali. Slovenské poľnohospodárstvo nepotrebuje 250 miliónov eur bankových záruk. Slovenský podnikateľ v poľnohospodárstve, aj začínajúci poľnohospodár potrebujú dobrý úver, kde mu bude každý rok odpustená nejaká základná časť z istiny toho úveru a pri dnešnej úrokových sadzbách, ktoré sú 5-6%, potrebujeme fixný úrok na ten úver, ktorý si v banke zoberieme 1%. A dnešné finančné nástroje sú komplikovane nastavené, hlavne čo sa týka z pohľadu bankových záruk, takže určite je to problematika, ktorú bude treba otvoriť a zjednodušiť, ale súhlasím, pán profesor, ako ste povedali, limituje toto aj súčasná politická situácia
na Slovensku. A pán minister, nezávidím túto situáciu aj vám odpovedať a schváliť tak zložitú tému, ako je 250 miliardy na bankové, respektíve finančné nástroje v takejto politickej situácii nie je sranda, ale a tak, ako sú nastavené dnes, nesplňajú presne tie parametre, ktoré pán predseda Jelen požaduje. A vy nemôžete využívať existujúci Slovak Investment Holding, ktorý takisto funguje na európskych peniazoch a už je to funkčná entita mnoho rokov a veľmi úspešná. Ktorá robí presne tieto finančné má byť do toho nástroje. zapojená podľa týchto Slovenská záručná rozvojová banka a my ako poľnohospodári hovoríme, ktorí sa z 90% financujú komerčnými bankami, do toho musia byť zapojené komerčné banky. Ak máme otázku z publika, buď ktorá bude pokračovať téme, alebo inej, ktorá sa dotýka strategického plánu, tak budem rád. Áno, Marian Koreň z portálu Euraktiv.sk. Marian, tam máš mikrofón, kľudne si tu na stojane. Ďakujem. Ja len takú jednu rýchlu otázku, že k tým ekoschémám, že či budeme požadovať nejaké zásadnejšie zmeny, napríklad odstúpenie od tých biopásov, alebo sa to bude týkať iba tých termínov, alebo takých tých skôr nejakých technických záležitostí. Ja si myslím, že to budú skôr technické zmeny. To, čo vlastne Slovensko ako krajina poľnohospodárska by mala mať, takže týmto smerom pôjdeme. Technické zmeny. Verím, že otázka bola zodpovedaná. Ďalšia otázka z publika. Áno? Väčšinu oslovujem menom diskutérov, tak sa predstavte nám. Dobrý deň, volám sa Viliam Mokraň, som stavebný inžinier, zaujíma ma poľnohospodárstvo. Boli sme sebestační, by som povedal, potravinovo v roku asi 1990. Potom prišli ministri, ktorí urobili ekonomický rozklad, likvidáciu družstiev, nebudem menovať, vieme, ktorí to boli ministri. A posledná otázka, bol som včera u chovateľov asi 7, nebudem ich menovať. PPAčka im neplatí, by som povedal, finančné prostriedky, ktoré im má platiť. Neviem, čo sa tu deje, či to nie je ekonomický rozvrat alebo niečo podobné. V júni bol zatknutý šéf PPAčky a vedenie, dokonca, že tam bolo odpočúvanie, potom ich prepustili. Včera chceli zatknúť šéfa SIS a šéfa NBU. To je pokus o prevrat, tak to chápem ako občan, aj keď som dôstojník v zálohe. Toto sa tu predsa nemôže diať, aby NAKA si robila, čo chce. A Rada obrany štátu bude zasadať dnes, lebo zajtra má byť mimoriadne zasadnutie parlamentu pondelok. Tak robte niečo o tom poľnohospodárstve. Je tu minister, ktorý je tu dočasne, by som povedal, v poodvolaní, nie ona, ako ale celá vláda, do 39. potom tu nastane, by som povedal, možno nový chaos, alebo niečo podobné, lebo nič sa tu nedieje. Ja tu nevidím, že by tu boli nejaké zmeny ekonomické, byrokratické aparát Európskej únie, byrokracia na jednotlivých ministerstvách, a dokonca aj v tom, že na čo nám je tu 8 krajov, stačili by 4 kraje. Myslím, že rozumieme otázke. Rozumieme si, takže áno. Nech mi minister povie globálne, jak to vidí on v tomto okamihu. Áno. Ďakujem. Áno, určite sa zhodneme na tom, že všetci by sme si želali určitú stabilitu, lebo poľnohospodárstvo robí na dlhé výrobné cykly. Vidím predo mňou Margitu Štefánikovú a keď sa dnes chovatelia rozhodnú, aby vyrobili viac mlieka, tak ten proces trvá 2,5 roka, lebo jednoducho tá krava nie je stroj, musí sa to celé pripraviť, naštartovať, takže naozaj tá stabilita je v prospech asi celého toho rezortu. Ja chápem tú reakciu a neriadím NAKU, ale vždy keď sme nastupovali ako úradnícka vláda, to máte pravdu, mali sme do tejto spoločnosti priniesť, a ja nechcem povedať, že tomu tak nie je, ale tieto posledné udalosti nesvedčia o tom stabilitu, pokoja, záruky. A to je aj moja misia v rezorte poľnohospodárstva. Určite aj mňa vyrušila situácia, keď 4 zamestnanci, a poviem, že kľúčoví, keď hovoríme o platobnej agentúre, boli zobraní, neboli obvinení,
Ja som to vysvetľoval na Európskej komisii, lebo je to závažná záležitosť a človek vie posúdiť tie dopady, ktoré môžu vzniknúť. Európska komisia na základe dohody požiadala ministerstvo, aby vysvetlili sme túto situáciu. Tá odpoveď išla. Myslím si, že bola veľmi objektívne komisii vysvetlená. Čakáme na odpoveď, pretože určite pokiaľ by platobná agentúra peniaze poľnohospodári nemali dostať práve z tohto titulu, bola by to tragédia. Takže ja len čakám, v ktorých dňoch príde táto odpoveď, ale čo spomínate tých navštívených včerajších chovateľov, ja to neviem posúdiť. To sú individuálne subjekty a možno platobná agentúra vie tieto subjekty zhodnotiť a hlavne dôvody, prečo tie peniaze nedostali, ale určite to nie je viazané s tým zatknutím našich pracovníkov, pretože platobná agentúra funguje naďalej v plnej miere a nie sú tam žiadne obmedzenia. Ale naozaj to vyrušovanie a tá nestabilita mňa veľmi mrzí a chcel by som hlavne, aby poľnohospodári a potravinári vôbec toto nevnímali, že teraz tento rezort by sa práve aj včerajšími aktivitami mal nejako narušiť, rozvrátiť. Viete, boli tu včera ústavní činitelia a museli veľmi rýchlo odísť práve z tohto titulu, čo sa dialo. Budeme mať otázku ďalšiu z publika? Áno, hlási sa Dávid Karkulín, šéfredaktor Agromagazínu. Ja by som sa chcel opýtať, asi otázka na pána Macha, či sa tá modifikácia, respektíve aj na pána ministra, či sa tá modifikácia bude týkať aj podmienok GAEK-u, alebo tam už je to vyriešené, či sú poľnohospodári spokojní s tými podmienkami, lebo v Lani boli nejaké konflikty tam, takže na toto. Ďakujem. My máme ten návrh modifikácie spracovaný, on je na ministerstve, samozrejme vo veľa veciach sa zhodneme, veľa vecí sa nezhodneme, takže určite aj GAEK, to znamená základné kondicionality, ktoré návezujú potom na ekoschémy, musia prejsť zmenami, lebo všetko so všetkým súvisí, ale tá ekoschéma ako taká sa musí upraviť. Ja som veľmi rád, teraz som pozrel na kolegu Ridzoňa, s ktorým ešte v roku 18, 19, 20, na družstve, ktorému predsedám, sme pilotné projekty robili tých ekoschém, aby na vlastnej koži si to nejak vyskúšame, jak tie biopásy. Pán predseda, prepáčte, že do toho vstupujem. Kolega Ridzon je zo Slovenskej ornitologickej spoločnosti ochranár, aby vedeli aj iní diváci. Ten biopás bol určený na to, ešte raz hovorím, aby tam bola medonosná rastlina, aby tam letela včela, aby nejaký sokol rároch sa mal kde zaparkovať, položiť, urobiť nejaké hniezdo, aby krajina bola diverzifikovanejšia. A ja tvrdím, že celofarmová ekoschéma v rámci toho, čo nám Európska únia zavádza, nie je zlý model, ale jeho manažment na Slovensku dopadol katastrofálne, to si treba povedať, a poučený z toho potrebujeme teraz modifikovať, aby na jar sa nestávalo to, respektíve o takomto čase, aby sme nešli, aby sme nedvíhali ruky, aby nekolovali po internete fotky, ak je burina tu vyše hlavy, a nehovorím o tom, že častokrát sú to bodliaky, durmany, karanténne, a jednoduchá byrokracia je v tom, že ja keď to chcem skôr skosiť, tak nemám inej roboty teraz, len chodiť s fotografiami, posielať to niekde na úrad ako vyššiu moc a čakať, pokým mi niekto povolí skosiť alebo neskosiť. Hej. Čiže toto potrebujeme jednoznačne napraviť a ja vidím aj v pánovi ministrovi, aj vzhľadom na to, že veľmi korektne sme komunikovali a ten výsledok asi sa aj dostaví v zmysle nahlasovanie zvierat v CHZ-ke a možno aj vy to sám poviete, ak to nakoniec dopadne, že počúvate na tie argumenty z praxe a aj tento argument, že spoločne, keďže v Bruseli ste, jak sa hovorí, varení, pečení, tak nám pomôžete aj toto vyargumentovať na DG Agri, keďže ten tím spoločný, lebo to berem, že to sú aj naši ľudia na tom ministerstve, máme v stave, ako máme, že to spoločne nejak v tom Bruseli zvládneme.
Ja len doplním, áno, GAIK 7 a 8 je súčasťou. Pán Šucha, vy ste aj hovorili, dávali ste určité rady, že ako postupovať v tomto. Pomôžete, dajme tomu Slovensku alebo ministerstvu pôdohospodárstva pri modifikácii toho strategického plánu? Je to možné? Dá sa s nimi komunikovať priamo z DG Agri? Alebo akým spôsobom môže zastúpenie Slovenska zohrať určitú rolu v tejto otázke? S každým v Európskej komisii sa dá komunikovať a sa môže komunikovať. Myslím, že je to asi najtransparentnejšia administratíva na svete, ak môžem porovnať aj také, ktoré poznám mimo Európy. Takže tam nie je žiadny problém. Len to musí mať nejakú formu, musí to byť zdôvodnené a nemôžu to byť nejaké špecifické výhody pre nejakú krajinu, ktoré budú poškodzovať nejakú inú krajinu. Čiže alebo budú odporovať platnej legislatíve, lebo to je zo základných zmluv vychádza úloha komisie dbať na dodržiavanie pravidiel a predpisov. Takže v rámci toho, a preto je dobré, tá komunikácia je dobré, aby prebiehala celú dobu, aby to nešlo takým spôsobom, že ja si to doma uvarím a až potom idem a položím to tam na stôl. Lebo potom samozrejme, že ten proces bude trvať dlhšie. A ak bude mať komisia nejaké pripomienky, bude sa na to pýtať. Čiže je dobré mať tú líniu komunikačnú otvorenú, kde sa dá poslať e-mail alebo telefón, že tomuto nerozumiem, ako ste to mysleli a už potom tie veci, ktoré trvajú mesiace, sa dajú robiť za týždne alebo za dni. Ďakujem za odpoveď. Budeme pokračovať s otázkami z publika. Je otázka? Hlásite sa? Nie? Kývate? Dobre. Ja som si všimol, že moji kolegovia novinári z toho robili tlačovú konferenciu. Hlásil sa Marian Koreň, Karkulín, Malvina krúti hlavou Roľnícke noviny, že pýtať sa nebudú. Všetko bolo povedané. Dobre, tak skúsime ešte otázku. Emil Macho, povedz, ktoré sú ďalšie body, ktoré by z hľadiska modifikácie, okrem ekoschém, ktoré sme naznačili, a priamo sa pýtal teda David Karkulín na GAEK 7 a 8, ktoré sú ďalšie body, ktoré v modifikácii by mali byť? Pán minister, povedzte, či tam vôbec aj budú, alebo či ich požadujeme. No, ja poviem ten najdôležitejší, a to je teda na jednej strane aj fajn, na druhej možno nie, lebo jedna krajina spolufinancuje 80% a druhá krajina 40%. My na Slovensku sme síce zdvihli spolufinancovanie z 25 na 36,92%, ale je tu úloha pre tých pánov, ktorí teda sa uchádzajú o hlasy slovenských občanov vo voľbách a teda chcú pomôcť slovenskému agrosektoru a to bez peňazí nepôjde, tak v rámci modifikácie po voľbách, keď teda tak im bude záležať na slovenskom poľnohospodárstve, lebo ten investičný deficit máme veľký, pán minister, tak môžu dvihnúť napríklad spolufinancovanie druhého piliera na 80% a kľudne môžeme investovať z toho, že si povieme, ideme vysporiadať hospodárske dvory, alebo tie skanzeny, ktoré máme na každej dedine v starých rozpadnutých maštalách, tak požiadame ministerstvo, aby teda Európska komisia preplatila to, že si vyčistíme hospodárske dvory. Čiže spolufinancovanie druhého piliera môže byť jednou z vecí v rámci modifikácie strategického plánu na Slovensku. Môžem, Juraj, ja k tomu dodať ešte, čo včera vzniklo tu z debaty, lebo sme tu mali debatu s školami, s vysokými školami, aj so strednými o ľudskom potenciáli v pôdohospodárstve. No a oni sa spoločne sťažovali na tie školské majetky, že vlastne štát a pozemkový fond prenajíma 400 000 hektárov, ak si pamätám, a že oni nemajú ani 1 hektár od štátu a že vlastne pre výchovu mladej generácie potrebujú nejaké tie školské majetky, potrebujú pôdu, tak možno, že to je také akoby aj celkom jednoduché riešenie. Téma Slovenského pozemkového fondu a pôdy je téma, ktorá by tu mohla byť 2 hodiny, aj tu bude v sobotu a myslím si, že bude asi viac diskutovaná, ako bola tá dnes. Ešte máme otázku z publika? Pravdepodobne, ak nie, ja verím, že pán minister tým, že nám tu zostáva pár minút, my máme taký dobrý zvyk, že dievčatá od nás zo zákulisia donesú víno a potom tí ľudia, ktorí sa ostýchajú hovoriť na mikrofón, môžu s vami hovoriť z očí do očí a vysvetliť si veci, samozrejme aj s ďalšími hostiami.
Ja vám ďakujem, že ste prišli do diskusie. Ďakujem aj vám, vážené obecenstvo, a teším sa o pol hodinu, keď začneme s diskusiou, ktorú nevidím, lebo je už dole, ale budeme hovoriť tiež o ekoschémach. Bude to moderovať Jana Obrancová. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujem.